Mňa tie kerky už nejak nefascinujú, lebo ako keby to pre mňa, teraz to vyznie tak blbo, že ja milujem kerky, ale pre mňa, teraz ma môže všetci Tatry zabijú, ale pre mňa kerky není umenie, vieš. Tetovanie je remeslo. A skôr či neskôr sa dostaneš do bodu, kedy zvládneš to remeslo a už ti je jedno, čo tetuješ. Ne, že jedno, ale už vytetuješ hocičo a už si to tak nejak prispôsobuješ tie veci na to, aby sa ti to dobre kerovalo, aby to dobre vyzeralo a tak ďalej, ale umenie vychádza z teba a tetovanie vychádza z tvojho zákazníka. Hej, čiže tam je hlavný rozdiel, že ty vlastne vytváraš umenie a tvoje okolie na to nejakým spôsobom reaguje, ale pri tetovaní reaguješ ty na niekoho iného. Hej, čiže z tohto pohľadu pre mňa tetovanie je remeslo a nie umenie. Čiže tam sa to začalo akože lámať u mňa. Že tá hodnota toho tetovania je super, že vytváraš nejakú hodnotu pre toho daného človeka, ale pre mňa to není umenie. Pre mňa je to dokonale zvládnutá remeselná práca, čo je akože veľmi ťažké, že keď sa nad tým zamyslíš, tak ktorý umelecký spôsob alebo štýl, dajme tomu, uh, je tak náročný, že ty vytváraš niečo do niečoho, čo žije.